Kolegovia z relácie Farmárska reví sa pravidelne venujú aj problematike čerpania eurofondov. Ak vás táto téma zaujíma, sledujte nás, pretože už o chvíľu bude možnosti získavania európskych peňazí preberať so svojím hosťom Jan Škorňa. Agrosektor bude nasledujúcich 7 rokov čerpať peniaze z programu rozvoja vidieka. Ten ešte stále nie je schválený v Bruseli a priebežne s ním pripravujú aj príručku, ktorá je komplexným návodom. Samotní poľnohospodári by obidva dokumenty radi spoznali čo najskôr, aby sa na prípravu projektov pripravili. Poľnohospodárska komora preto organizuje sériu seminárov po Slovensku, na ktorých zástupcovia ministerstva a platobnej agentúry prezentujú ten variant programu, ktorý poslali na schválenie do Bruselu. 19. októbra sme poslali poslednú vycizelovanú verziu programu rozvoja vidieka do Európskej komisie. Očakávame, že v novembri by mohla na výbore rozvoja vidieka byť schválená s tým, že by sme hneď zvolali monitorovací výbor, ktorý by schválil výberové kritéria pre výber projektov a dá sa očakávať, že následne v decembri by sme už mohli vyhlásiť výzvy na predkladanie projektov pre určité opatrenia s tým, že vo februári budúceho roku by sa už mohli predkladať projekty. Všetci dúfajú, že tentokrát k posunutiu termínov nedôjde. Podľa kompetentných ale dôjde k zjednodušeniu legislatívy. Pokúšame sa o to, samozrejme, zjednodušujeme administráciu. Je to dôležité nielen pre žiadateľa, ale aj pre nás, aby sa urýchlilo vyhodnocovanie žiadosti. Obmedzili sme zoznam príloh na nevyhnutné prílohy. Ostatné prílohy vyžadujeme formou čestného prehlásenia, kde žiadateľ čestne prehlasuje splnenie určitých kritérií, respektíve podmienok, ktoré sú dané v programe. Takmer všetky aktivity poľnohospodárov, ktoré boli podporované v predchádzajúcom období, dostanú podporu aj v novom programe. Navyše agropodnikatelia budú môcť svoju činnosť rozšíriť aj o nové aktivity. Pribudli na tam geotermálne vrty, alternatívne zdroje energie. Sú to dosť nákladné investície, ktoré sa podporujú v rámci niektorých opatrení programu rozvoja vidieka. O čerpaní eurofondov sa teraz budeme rozprávať aj v štúdiu s pánom Milanom Mišánikom, predsedom Agromontány a Zväzu poľnohospodárskych družstiev a obchodných spoločností. Dobrý večer. Dobrý večer, prajem. A na telefónnej linke by sme mali mať pána inžiniera Ľubomíra Mičeka, riaditeľa sekcie Európskej integrácie Ministerstva pôdohospodárstva, ktorý je práve v tejto chvíli v Bruseli, kde by sa mal schvaľovať slovenský program rozvoja vidieka. Dobrý večer, počujeme sa? Dobrý večer, srdečný pozdrav z Bruselu. Áno, počujeme sa. Takže, pán Miček, aká je aktuálna situácia? Je program schválený? O schválení je predčasné hovoriť, pretože my sa teraz nachádzame na finálnej diskúzii k programu rozvoja vidieka. Diskutujeme už asi 2 hodiny. V podstate celý program je vyčistený a nevznikli v priebehu rokovania žiadne sporné body. Najviac sa diskutuje o chránených vtáčich územiach, o Nature 2000. Samotné schvaľovanie by malo prebehnúť na budúci útorok 20. v Starvýbore pre rozvoj vidieka v Bruseli. Výsledky rokovania dnešného vyzerajú tak, že by nemali vzniknúť sporné veci a sme zatiaľ zaradení do programu na budúci útorok. Ako to hodnotíte percentuálne? Môže to byť na 99% hotové už na budúci útorok? Veríme, že áno. Stále sú ešte ale otvorené tie otázky ochrany vtáčich území a primeranosti prostriedkov. Stále sa stretávame s požiadavkami niektorých pracovníkov Generálneho riaditeľstva životného prostredia, kde by požadovali viacej prostriedkov, ako sme mali vládou schválené. Len pre zaujímavosť, my z celého programu, ktorý je v hodnote 90 miliard, sme rezervovali polovicu na os 2, ktorá hovorí o znevýhodnených oblastiach a o chránených územiach. Takže dávame polovicu všetkých peňazí na ochranu prírody, nie na výrobu. Ak sa podarí dodržať ten termín budúci útorok, kedy by mala byť hotová metodika, čo je vlastne návod pre beneficientov, ako majú čerpať eurofondy a kedy by mohli byť vypísané prvé opatrenia a kedy sa teda môžu poľnohospodári uchádzať o peniaze z eurofondov? My sme už s predstihom metodiku pripravovali a konzultovali sme to so všetkými sociálnymi partnermi. Zostalo ešte niekoľko drobných otvorených problémov. Máme dohodnuté, že budeme mať posledné stretnutie pracovné na budúci týždeň a potom by sme zvolali monitorovací výbor, ktorý bude vyhlásený pánom ministrom, ktorý by mal definitívne schváliť zrejme prvú dekádu decembra
a vtedy aj očakávame, že by poľnohospodárska platobná agentúra mohla vyhlásiť aj prvé opatrenia z osy 1. Pán Miček, ďakujem vám za aktuálne informácie. Dovidenia. Dovidenia, pekný večer. A divákom pripomínam, že dokumenty, o ktorých sme hovorili, môžu nájsť aj na internetových adresách www.mpsr.sk alebo na adrese www.apa.sk. Vidíte ich aj v titulkoch. Tam nájdete pracovné verzie, o ktorých sme hovorili a predpokladám, že hneď po schválení tam nájdete aj tie plné schválené verzie. Začneme teraz s pánom Mišánikom. Ako hodnotíte ten fakt, že vlastne program ešte nie je schválený, hoci je to program na čerpanie eurofondov v rokoch 2007 až 2013? Ten čas alebo ten termín je vysoko aktuálny. Očakávali sme, že tá správa bude definitívna a dozvieme sa dnes cez tento telemost úplné schválenie, respektíve všetky podklady na schválenie, ktoré, to čo spomínal pán generálny, by už v budúcom týždni boli snáď len predmetom podpisu, ale napriek tomu, čo povedal, vyzerá to, že mal by byť tento dokument, ktorý je základným dokumentom na celé programovacie obdobie schválený a na toto poľnohospodárska verejnosť čaká, nakoľko podľa toho sa bude pokračovať v celom nadchádzajúcom období. Otázky nášmu hostovi môžete položiť aj vy, vážení diváci, na telefónnom čísle 048 437 5252 alebo na e-mailovej adrese regionybb@stv.bb.sk. Pán Mišánik, predsa len nie už neskoro, aj keby to bolo schválené v útorok, vzhľadom na to, že prvý rok potenciálneho čerpania máme vlastne za sebou? Podľa vyjadrenia zástupcov ministerstva a platobnej agentúry, kde prebehli rôzne informácie, dezinformácie, ťažko ich pomenovávať, ktoré naznačovali, že by mohol byť problém a nemuseli byť finančné prostriedky vyčerpané za rok 2007. Nám zástupcovia ministerstva na rôznych seminároch, podujatiach, ktoré sme organizovali v rámci Slovenska, dementovali tieto, dá sa povedať, dezinformácie a ubezpečovali nás, že program bude do konca roka schválený. Nebude to mať dopad na čerpanie bežných finančných prostriedkov. Či sú to platby na plochu, národné platby a platby na, povedzme, na LFA, ktoré spomínal pán generálny z osy 2. Vyhlásenie generálneho riaditeľa platobnej agentúry bolo doslova také, že v prípade, že by aj nebol program do konca roka schválený, zabezpečí ministerstvo alebo vláda v spolupráci s ministerstvom alebo ministerstvo v spolupráci s vládou dostatok finančných prostriedkov a zabezpečenie výplat do konca kalendárneho roka, tak ako poľnohospodári očakávajú, ako majú nachystané svoje cash flow a celé podnikanie